Ponúkame vám piatkové správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Aj dnes sa najprv pozrieme na najnovšie čísla ohľadom koronavírusu. V Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 9383 ľudí, z nich 235 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 2128 pacientov, na respirátoroch je napojených 78 pacientov a bohužiaľ 4 zomreli. Zameriame sa aj na náš kraj. Podľa posledných údajov Ústavu verejného zdravia v Sriemskej Mitrovici. V Sriemskom kraji sa s diagnózou koronavírus lieči momentálne 229 osôb, z toho najviac priamo v Mitrovici, a to 81 pacientov. Najmenej ich je v obciach Pečince a Irik po 10 pacientov. Čo sa týka Starej Pazovy, momentálne sa tu eviduje 23 ľudí s touto diagnózou. Na Slovensku zasadalo odborné konzílium a po zhodnotení epidemiologickej situácie aj na území Slovenskej republiky aj v zahraničí sa rozhodli, že do 1. septembra nebudú meniť zoznam tzv. Menej rizikových krajín. To znamená, že ostáva v platnosti nariadenie, podľa ktorého všetci, ktorí prídu zo Srbska na Slovensko, musia byť minimálne 5 dní v izolácii a potom musia podstúpiť testovanie na niektorom z tamojších ústavov verejného zdravotníctva. Situáciu v školstve budú riešiť tak, že deti do školy budú chodiť riadne, no žiaci na druhom stupni a stredoškoláci budú musieť prvé 2 týždne nosiť na vyučovanie ochranné rúška. Na začiatku školského roka sa bude vyžadovať od rodičov čestné vyhlásenie, že dieťa je bezinfekčné, že sa 2 týždne pred začiatím školy nezdržovalo v zahraničí a nenavštívilo hromadné podujatia s medzinárodnou účasťou. Prezident Srbska Aleksandar Vučić hosťoval v televízii Pink, kde hovoril aj o zostavení budúcej vlády. V tej súvislosti vyhlásil, že čoskoro predstaví návrh, avšak ešte vždy rozmýšľa o dvoch konceptoch. Buď o koalícii s niektorou jednou stranou, alebo o koncentrickej vláde. Poznamenal však, že sa čoraz viac približuje k prvému riešeniu, nepovedal však, s ktorou stranou by Srbská pokroková strana utvorila koalíciu. Tiež sa vyjadril, že vláda analyzuje dodatočné opatrenia pomoci jednotlivým hospodárskym úsekom, medzi iným pohostinstvu a turistike, ktoré sú počas koronakrízy najohrozenejšie. Dodal, že musíme pomáhať najmä hotelom v Belehrade, Novom Sade a ďalších mestách a že už od tohto víkendu sa môže predĺžiť pracovný čas pohostinských objektov do 1 hodiny po polnoci. Predstavitelia verejného podniku elektrohospodárstva Srbska obišli a skontrolovali dnes trafostanicu v pracovnej zóne v Krneševciach, ktorá elektrickou energiou zásobuje okolo 40 spoločností, ktoré pôsobia v tejto časti Sriemu, kde je zamestnaných asi 10 tisíc ľudí. Príchod stále väčšieho počtu spoločností v posledných rokoch, ktoré majú záujem usídliť sa v priemyselnej zóne v Krneševciach a Šimanovciach, vyžaduje zabezpečenie nepretržitej dodávky elektriny a odľahčenie existujúcich transformačných staníc v Staropazovskej a Pečinskej obci. Preto v južnej časti pracovnej zóny v Krneševciach bol pred 3 rokmi vybudovaný komplex trafostaníc, čím sa problém vyriešil. Výstavba stála 2 milióny eur a dosiahla sa tým vyššia úroveň kvality dodávok elektriny a vytvorili sa predpoklady na pokračovanie hospodárskeho rozvoja tohto regiónu. Správa poľnohospodárskej pôdy oznámila, že nájomné ceny štátnej poľnohospodárskej pôdy sa v jednotlivých častiach Srbska líšia a že priemerná nájomná cena sa pohybuje okolo 190 eur za hektár ročne. Najvyššiu priemernú cenu má obec Stará Pazova, kde sa za hektár platí 507 eur ročne, následujú obce Temerín a Apatín a čo sa týka najlacnejšieho prenájmu štátnej poľnohospodárskej pôdy, ide najmä o časti vo východnom Srbsku. Rady vysvetľujú, že Stará Pazova je pre poľnohospodárov atraktívna, pretože pôda je tu kvalitná a je tu aj veľká konkurencia. Vo výstavnom priestore Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov v stredu podvečer za obmedzeného počtu prítomných zahájili výstavu 6 mladých vojvodinských výtvarníčok pod názvom 90+. Aj táto výstava je ďalšou z radu podujatí, ktoré mali byť súčasťou celomenšinového sviatku Slovenskej národnej slávnosti, no ten sa tohto roku kvôli epidémii nemohol realizovať.
Výstava symbolicky pomenovaná 90+ zoskupila 6 mladých autoriek, ktoré sú narodené v alebo po roku 1990. Umelecké diela vysokej kvality vytvorené technikou voľnej grafiky, maľby alebo grafického dizajnu včerajším skromným zahájením sprístupnili verejnosti. Mám veľkú čest a potešenie z toho, že vás môžem privítať na pôde Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov pri našej ďalšom kultúrnom podujatí. Síce trošku nezvyčajným spôsobom, teda cestou televíznych obrazoviek, keďže tempo a spôsob našej práce v tomto roku diktuje neprajná situácia, pandémia koronavírusa. Stalo sa peknou tradíciou, že Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov zapája sa do programu slovenských národných slávností, usporiadaných výstavy našich akademických, respektívne insitných umelcov. Tentoraz sme sa rozhodli širšej verejnosti predstaviť tvorbu mladých výtvarníčiek školených na Akadémii umenia v Novom Sade. V týchto nepríjemných časoch predsa treba zachovať nejakú kontinuitu a myslím si, že ak sa nemýlim, prvá výstava v priestoroch ústavu, ktorá je venovaná našim najmladším výtvarníčkam, vlastne znamená aj kontinuitu ďalšej práce. Totiž výstava je zaujímavá z viacero dôvodov. Ak sa pozrieme v kontexte dejín výtvarného umenia Slovákov na týchto priestoroch, my sme podobnú situáciu, čiže podobný počet generačne blízkych výtvarníkov nemali 40 rokov. Zrejme táto skupina, ktorú sme prvýkrát takto a práve tu v ústave dali dokopy, zrejme táto skupina výtvarníčok znamená kontinuitu, aj tú intenzívnu kontinuitu a ubezpečuje nás, že výtvarné umenie slovenskej menšiny na týchto priestoroch má svoju budúcnosť. Milovníkom takéhoto druhu umenia by táto výstava nemala uísť. Je síce obmedzená malým výstavným priestorom, ale zároveň bohatá pestrosťou výtvarných svetov nádejných výtvarníčok. Pozrieť si ju možno v priestoroch nášho ústavu do 6. septembra, každý pracovný deň od 9. do 13. hodiny. 23-ročná A, Ď a 35-ročná D, J a dve dievčatá vo veku 14 a 15 rokov, ktoré žili v jednom dome v Starej Pazove, kde neboli riadne prihlásené k pobytu, boli zatknuté kvôli podozreniu, že sa v meste Niš vlámali do 4 bytov a ukradli peniaze a väčšie množstvo šperkov v celkovej hodnote 9 miliónov dinárov, oznámilo ministerstvo vnútra Srbska. Polícia pri prehliadke ich domu našla 4 cenné hodinky a časť ďalších ukradnutých predmetov. V tomto dome zatkli aj MN, u ktorého policajti našli menšie množstvo marihuany a bude obvinený z trestného činu neoprávneného držania opojných látok. Celú skupinu čaká súdny proces, ženy budú súdené na Vyššom verejnom súde v Niši. Počas tohto víkendu sa odohrajú prvé kolá v ligách, v ktorých nastúpia futbalové kluby zo Staropazovskej obce. V sobotu v prvom kole Srbskej ligy skupina Vojvodina družstvo Omladinac z Nových Bánoviec bude hosťovať v Subotici a zahrá si s mužstvom Báčka 1911 a v nedeľu Dunaj v Starých Bánovciach bude čakať na hráčov Vojvodiny z Perlezu. Rovnako v nedeľu jednota zo Starej Pazovy bude hosťovať v Sakulách a zahrá si so skupinou Borci. V prvom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh, mužstvo Podunajca z Belegiša v sobotu bude hrať v Bačkom Jarku proti Mladosti a hráči z Radničky v Novej Pazove budú hostiteľmi jednoty z Rumenky. V nedeľu Srémac hosťuje v Kači, kde si zahrá proti Jugovičom a Jadran v Golupinciach si zmeria sily s Červenou hviezdou z Nového Sadu. Všetky zápasy začínajú o 17. hodine. Víkend bude polooblačný, z piatka na sobotu meteorológovia ohlasujú nočný dážď, v sobotu počas dňa slnečno, no podvečer sa začnú zbiehať oblaky a v sobotu večer by malo opäť pršať. V nedeľu z rána jasno, ale k obedu sa obloha zatiahne a máme očakávať dážď. Teplomer bude ukazovať od 18-19 až do 28 či 29 stupňov a fúkať bude mierny vietor v sobotu zo západu, v nedeľu premenlivo. Na záver gratulácie všetkým oslávencom, ktorí majú meniny dnes.
dnes alebo počas víkendu. V piatok oslavujú Mojmír a Marcela, v sobotu je v kalendári Veľká Mária a v nedeľu Titus a Timea. Z redakcie vám želáme príjemný víkend, majte sa pekne.